Napríklad hodinky exkluzívne zlaté. Však vidím, ne? Však smrdia normálne karátmi, také sú dobré. No, smrdia karátmi, no. Pred 5 rokmi by som sa z nich došral. Však som sa aj došral. Ale teraz nie, lebo víš, teraz má takéto hodinky každý sedlak. Víš, teraz sú trendy tie hodinky z bieleho zlata, obíjané briliantami, víš, No, čo však sa viem. naťahujú takým tým spôsobom. Ja vím, hoňací spôsob, však si kúp také. Jakub, to mám zobrať 15 000 eur a ísť si do Vídňa kúpiť nové hodinky. No ne, čo? Vypíne kožuch No? a kabelu No. a čížmy a mobil. No, dobre, ja vím, dobre, však nejako sa tí peniaze zarobia, no, ale... Jak sa zarobia? Však my ich musíme zarobiť, kurva, my. Áno, my ich zarobíme. Presne tak, my ich zarobíme. Áno, my. Takže, banán, koľko máš zarobené? To sa ti takto nedá povedať, vieš, ono to je ti raz si hore, raz si dole, ako kedy. Bol som ozaj u Lukyho teraz, pozrieť. V tom jeho športbáre, vieš. Áno, no, jaké to tam má? Počúvaj, normálne zaujímavé. Akože chlapec vymenil kompletne stroje, dal nové, no, čo ti poviem. Na tom nádvorí, víš, čo tam má? Tá dlažba, tá zámková. Zámková dlažba, no? Je nová. No? No, a na tom je Bavorák. Stačí ti? Ale chlapcovi sa darí. No, že to je paráda, ne? Však keď sa darí jemu, tak sa darí aj nám. Však, hej, teda bude sa nám určite dariť, keď sa vráti. Ale kurva, chlapec jeden úspešný, tak na dovolenku sa nám vybral. Ne, tak celkom, my sme došli za ním, víš, akože na návštevu a on normálne začal utekať, zdrhol. To ste ho nevedeli zachytiť. A tak zachytiť sme ho aj chceli, dokonca som po ňom aj strieľal. Víš, z pištole, normálne, celý zásobník som takto vybúchal na ňo. Netrafil som, uhýbal sa perfektne, ešte aj chlapci hádzali po ňom kamene, šutrami, nič. Kamene, jaké kamene, kurva? Čo je, aké kamene? No normálne, vieš, a keď ideme do akcie, tak čo robím? Berem pištol, plný zásobník nábojov a chlapci tak nájdú nejaké 3-4 monety, šútre a ideme. Ako keby dačo. Víš? Jak nad tým tak rozmýšľam, nebolo by pri takejto príležitosti vhodnejšie použiť zbraň krátku streľnú? Hodilo by sa, však aj mám, ale iba jediný. Počkaj, kurva, to len ty jediný máš pištol? No jasné, ostatní kamene, ne? Keby dačo. Kurva. No dobre, dohodneme sa takto. Keď urobíme nejaký väčší kšeft, všetkým kúpim nové pištole. Počúvaj ma, my sme už jeden kšeft urobili. Áno? No? Aj som ti povedal, že nemáme zbrane. Ale ty ne. Ty si zebral všetky chechtáky, zebral si sa do Maďarska, do Lipótu, áno? A celý víkend si tam bol so svojou Pipinku. Áno, na krásnom termálnom kúpelisku. All inclusive si tam dal pekne, že? A minul všetky peniaze. No, že to bola paráda v Lipóte s Pipinku, no. A ja som zostal sám doma, z pištolu. No dobre, banán, tak ja ti sľubujem, že keď urobíme väčší kšeft, najbližší, tebe aj chlapcom kúpim nové pištole. Dobre, poriadku. Ale kúp aj vesty. Aj vesty. Dobre. A kúpiš mi aj baterku takú, ale vodotesnú takú baterku. Vodotesnú halogénovú? Áno, tu chcem, presne tu chcem. Banán brzdí. Jaký si ty nenažraný? Áno. Aj hranice mojej štedrosti a veľkodušnosti majú svoje hranice. Čau, Milán. No tak ja presne kvôli tomuto idem, hej. Milánko, ja ti mám takú nejakú jesenú depku, no. A tako s babami sme sa dohodli, že by sme išli akože do Paríža na taký predĺžený víkend, no akože na nákupy. No tak akože by som potrebovala nejaké peniažky. Pipinka, žiaľ, situácia ešte nie je boh vie aká, takže na takéto parádičky nemáme, takže... Ne, Milánko! Nevymýšľaj si! Som čítala, že sa kríza končí. No, a že treba míňať peniaze, lebo to pomáha ekonomike. No, takže ty ako ekonomik by si to mal vedieť. Slečna Pipina. Počkajte. To by ma mohlo stáť. Počkajte, Pipinka, počkajte. Nedotýkajte sa mi toho, ja som v tom mal systém. Naval peniaze?
Ale pánovi Alimu ani slovo. Milánko, ja si myslím presne to isté. Čau. Milan, hovoril som ti, že šetríme. Že míňame iba na veci životu nevyhnutné. A Pipinu som ešte v živote nevidel nakupovať veci k životu nevyhnutné. Ale Alinečko, keď ja ti mám takú nejakú depku, no. Však ja som chcela ísť aj cvičiť, hej? Lenže tam je Margit. A keď tam Margit není, tak tam po nej ostáva strašný smrad, no. Alinečko, no tak my sme tak rozmýšľali, že by sme akože s babami išli do Paríža na taký nákupík. Víš, sú tam zľavy. Pipinečka, zlatá moja, prosím ťa, velice ma to mrzí, ale nedá sa. Fakt sa nedá. V tejto situácii hnusno mrzutej. Alinko, vieš, aká by som bola šťastná, keby som sa odtiaľ vrátila. A vieš, ja som ešte tak rozmýšľala, že ja by som si v tom Paríži dala urobiť aj piercing? Tam dole? Milan, okamžite daj Pipine 5000 eur. Ale to som mal na výplaty. Milan, máš vydať 5000 eur. Áno, už rátam. Pipinka! Alinko, ahoj. Počúvaj, našli sme nenormálny obchod so zbraňami. Zľavý jak svíňa. Počúvaj, ručná zbraň, k tomu 4 krabice nábojov, žlté strelecké okurále a... Čo tam bola ešte? Baterka, tuším? Áno, vodotesná baterka. Ty víš, za aké ceny? Jak zadarmo. Cena? 15 000 eur. 15 000 eur, blázen, živý blázen, 15 000 eur. A to čo nám k tomu chcú ešte pribaliť? Aj odminovaciu jednotku? Práve ste tretinu dali Pipine na výlet do Paríža. Čo? No to snad ne, no tak Pipina dostane a Banánko a s chlapcami ne? To čo je, Ali? Dobre, Banán, dobre, ale toto je taká, víš, taká špeciálna situácia, víš, lebo Pipina mi slúbila, že... Čo? Že sa dá piercing. Čo? To vážne? Ona bude mať piercing? To je perfektná investícia. Že? No, jasné. A nevadí, že zajtra môjho chlapca v akcii dajú dole, že? To nevadí. Hlavná je, že Pipina bude mať vybijanú chakaru. Takže, aby som to celé zhrnul. Dneska som pochopil, že my potrebujeme rezervu silnú finančnú. A aby sme túto rezervu dostali, musíme predtým dostať myšlienku silnú, hodnú najmenej 500 000 eur. Čo? Aby som tú myšlienku z vás dostal, rozhodol som sa, že vypíšem odmenu finančnú bližšie nešpecifikovanú v hodnote 50 000 eur. Takže, kto sa hlási, má niekto nejaký nápad? Ja. Túto. Ja. Milanko, a ty čo sa nehlásiš? Čo sa ty nehlásiš? Teraz není čas na nejaké skutky hrdinské, heroické. Ja sa nehlásim preto, lebo vždy, keď mám nejaký dobrý nápad, tak ma vysmejete a potom mi to ešte otrieskávate o hlavu aj týždeň. Dobre, Milan, dobre. Ja ti tu teraz sľubujem, že my sa nebudeme smať a budeme pozorne tvoj nápad počúvať. Milan, ideš. No tak ja si myslím, že my by sme mohli napríklad pomocou eurofondov podporiť výuku golfu. Paráda, však toto sa mi hovacky ľúbi, pokračuj, no. V bezbariérových škôlkach pre sociálne slabšie deti. Čo? Čo zabil? Počul si to? Kurva, Milan, kurva. Teraz si z nás trošička strieľaš, ne? Ale no tak, Milan, neblázni, Milan, však my sme to tak nemysleli. Áno, my sme to tak nemysleli, no. Príjmi miesto a pokračuj v myšlenke. No. Nemysleli. Som zvedavý na vaše nápady. To bude samé, že ja mám geniálny nápad. Nakúpime milióny nabíjačiek a budeme všetkým ľuďom nabíjať za 1 euro mobily, nie? Však, Bela, tak? Však?
No, určite je to. Lepšie, jak tá tvoja golfová škôlka. No to isté. Vás by ešte mohlo napadnúť, že si založíme vlastnú banku napríklad a tam zavedieme vlastnú menu. A čo ešte lepšie, my budeme tlačiť vlastné peniaze. My budeme falšovať vlastné peniaze ako môj spolužiak zo strednej. Počkaj, Milan, počkaj. Ty máš spolužiaka, čo vedel falšovať peniaze? Volal sa Riger a tlačil ich na farebnej tlačiarni, ale veľmi blbo. Keď sa konečne chudák zlepšil, tak ho zavreli v 98. 98? A koľko dostal? Tuším 10. 10 roky? No super. Super, až tak to by znamenalo, že teraz ho musel akurát niekedy pustiť, ne? Kurva, Milan, ty chalan jeden! To je nápad! Zebereš banán a pôjdete do mesta, donesete mi sem Rigera. Lebo ja už som došel na to, jak my vyriešime našu krízu finančnú. My totiž to, vážení, si budeme tlačiť vlastné eury falošné. Počuješ? Toto je konečne dobrý nápad. No tak vážený, prepáčte, ale ja s týmto nemôžem súhlasiť. Áno? Ja s týmto nemôžem súhlasiť, pretože ja falošné peniaze nenávidím. Kurva, banán, jaký ty s tým už môžeš mať problém? Jaký? Ja mám s tým kurva etický problém. Etický problém? Ešte povedz, že ťa to konsternuje. Keď chcete, tak aj to. Ne, moja mamka povedala, že falošné peniaze používajú vždy len falošní ľudia. A potom aj tak skončia. Takže ja falošné peniaze nechcem ani vidieť. No tak potom, banánko, budeš musieť ty životné pravdy tety Margit trošička prehodnotiť. Lebo ty nové zbrane, čo ty pôjdeš kupovať, už budeš kupovať za naše nové peniaze falošné. Ani za nič. Tak. No tak, priatelia, ja sa sám čudujem tomu, čo teraz poviem, ale ja to poviem. Že by sa v banánovi prebudil človek? Mňa šľak trafi. Alinko, to čo má znamenať? Čo ste robili tej mojej posilovni? Však tam je taký smrad, keby sa tam opice kotili. Strašne. Však sme cvičili. A kto cvičí, ten sa potí. A my sme cvičili porádne, tak sa aj porádne potíme. Ja si neželám, aby ste cvičili v mojej izbe. A bol tam taký smrad. Margit, ja si dovolím velice zľahka pripomenúť, že to, čo mu vy hovoríte, moja izba, je moja posilovňa. Vy ste tu v tomto dome len hosť, tak sa podľa toho aj správajte. Aha, takže sa nemám cítiť ako doma, áno? No v poriadku, ale mne stačí len naznačiť a ja sa odsťahujem v Itálošvej. Ja s tým problém nemám. Super nápad, Margit. Ak by ste to urobili, veľa vecí by to vyriešilo. Milánko, chce si tým snad niečo naznačiť? Ali, urob si porádek. Margit, no však keď je to vaše prianie, my vám naozaj brániť nebudeme. No, vy budete bývať u Vitálošky a v posilovni sa konečne bude celý deň vetrať. Takže ešte aj ty ma vyhadzuješ? Ale ne, on len naznačuje. Aha, v poriadku. Však ja tu nemusím byť. Tak sa majte. Dovidenia. No, ani to nebolelo. V poriadku. Tak, dobre, v poriadku. Ako chce. Ja tu byť nemusím. Ja ne. Sa zeberem a pôjdem bývať jak Vitálošovi. Odsťahujem sa k nej a dožijem krásu života. Ale no tak, Margit, dajte si do druhej nohy. Na mňa tu nikto vrešťať nebude. Ja nie som nejaká služka. Staré novely, či čo? Ale to tak vôbec nemyslel. Veď všade je kríza. A toto sa prejaví v peniazoch. Potom príde stres, o chvíľočku problémy v sexe a to človeka môže zahnať do kúta. A potom ten chudák môže reagovať iba takto skratovo. Ježiš Mariat. Alinkovi už zasa nestojí.
každý týždeň je u mňa preprážky. Počujte, veď on toho berie ďaleko viac ako vy na srdce, tlak a psoriázu dokopy. Totálne v riti. A mne sa to už od začiatku nejako nezdalo, lebo on takýto nikdy nebýval. No vidíte, tak pokojne prehodnoťte toto svoje balenie, neunáhlite sa, všetko sa na dobre obráti. Áno, myslíš? Poviem ti, Belinko, že ani mne sa nechce ísť tej Vitaloške bývať s ňou. A stále s tou bývať, vieš, ako byť s tou ráno i večer a stále, víš, ak jej nohy smrdia, to je katastrofa. No, myslíš, že by som mala Alinkovi odpustiť? Toto je dobrý nápad. Marky, odpúšťať treba. A veď to hovoril aj Ježiško, že odpustíte. No, tak to pekne teraz vybálte a bude to, no. No dobre, tak ako povíš, vybalím sa. Ešte toto dám ven, aj toto. Jak som rada, však ja by som u tej Vitalošky zdechla. Takže vy sa fakt balíte, Margit? Áno. No super! Perfektne! Ešte aj vy mi robte problémy! Nepotrebujem nič iné, len ďalší cirkus v tomto dome! Ale my sme sa s Bélom bavili, že... Ale na čo to budeme naťahovať? Šup, prosím, čím dlhšie to budeme naťahovať, tým ťažšie to všetci budeme mať. Pobalte sa, chodte! Konečne bude v tomto dome pokoj! No nech sa páči! V porádku, pôjdem preč! Nech tu máte v dome pokoj! Áno? Ja za to nemôžem, že ti nastojí! Toto není môj problém! Aj odkiaľ máte, že mne nestojí? Béla? A nezdá sa vám, že si už trošku moc dovolujete, Margit? Ale mu vôbec, že by mu nestal, to odkiaľ máte takúto blbosť? Chodte do ryti, vy dvaja! Odchádzam z tak hnusnej, chudobnej rodiny! Fuj! No hurá! Hurá! Ja teraz idem na 3 minúty do mojej kancelárie. A keď z nej výjdem, chcem zaregistrovať vašu neprítomnosť trvalú v tomto dome. Béla, dohliadni na to. No videli ste to, Margit? Je on normálny? Tak na tú jeho agresiu mu musím dať asi nejaké tabletky, alebo čo? Béla, prosím ťa pekne, Béla. Pozri sa mi sem do očí. Pozri sa do očí a povedz mi, na koho strane ty vlastne si? To je také relatívne. A to závisí od strašného množstva faktorov, Margit. To je tak komplikované, že dakedy neviem ani sám. Tak na to vaše sťahovanie. Béla, volal si tomu Milanovi? Kde je toľko s tým spolužákom? No čo sa čuduješ? Veď za tým Jožkom šiel až do Kolárova. Kurva, čo sa jej pokazil? Autobus? Jaký autobus? Však siel na bicykli. Milan vždy chodí na bicykli. Chce ísť príkladom pre všetkých na to šetrenie. A toto je velice správny prístup v tejto čase krízovej nešťastnej. Aj Pipinka mi volala z Paríža, že si kúpila len 4 čižmy. Ale vo výpredaji. No hurá, Milan, kde máš spolužáka? Môj spolužiak Jožko Riger zomrel. No, tak to si teda vybral najlepší čas. Dnes zomre. Nie dnes, on zomrel už pred rokom. Viete, hneď ako ho pustili z basy, sa zamestnal na ropnej plošine a on tam zomrel. Ty kurva, o tom som čítal, že tie ropné plošiny sú bohusky nebezpečné. Tam spravíš jeden zlý krok a padneš do toho zásobníka. Padol do zásobníka? On nepadol do zásobníka. On zomrel na samovzniečenie.
Viete, ako bol zašpinený od tej ropy, tak sa samovznietil. Ako horel, tak utekal tou ropnou plošinou, on sa pošmykol a krásne takto spadol do mora ako taký horiaci meteorit. Môj velice dobrý kamarát presne takto zomrel. Tiež na samovznietenie? Opitý tankoval na pumpe a fajčil. No, fajn, toto bola veľmi krásna, poučná historka, ale teraz poďme na to, čo budeme robiť. Čo by sme robili? No, ja neviem. Jeho mama mi dala túto krabicu, pozrite, s týmito falšovateľskými potrebami. Len sa obávam, že bez jeho know-how nám to bude celé na prd. Takže my musíme vymyslieť úplne nový spôsob zarábania peňazí. Alebo my sa v tej krabici pohrabeme, zistíme, čo tam má, jak sa to robí a môžeme začať sami. Panali, ale ako chcete začať sami? Veď on tie falšovateľské postupy vylepšoval celé roky. Pozri sa na to, jaký zvláštny papír. Že toto je papír s vodotlačou, ty. Pozrite, zošit. A v tom zošite je tajným písmom zaznačený jeho postup falšovateľský. No paráda. No tak ideme na to, ne? Ako chcete ísť na to, keď sme nerozluštili tento postup, veď potom nevieme, že čo máme robiť. Milanko, ber to takto. Ja som zabezpečil papír vodotlačový, ty do rána rozlúštíš kód. No teda. Čo je, Margit, čo sa stalo? Čo? Jakže čo sa stalo? No balím sa, odchádzam, rodina ma vyhodila z domu, no. A okrem toho hľadá môj Miao Ťang. Ježiši Kriste, Miao Ťang? To čo je? Áno, no čo by to bolo asi tak? No ohrievač ladvín, elektronický, áno. A niekto mi ho zobral. Určite si mi ho zobral ty. Ja, kurva, Miao Ťang, však ja som ani nevedel, čo to je, ale my tu žiadny Miao Ťang nemáme. Ty ho musíš mať, ukáž. Ale nemám, kurva, nič nemám, choďte ho hľadať Tak ty inde. ho máš. Jaké ťang? Nemám ťang. Tak Krtek ho má. Ja ho nemám. Pozrite. A to je čo? No vidíte, človek ani nevie, že ho nosí. A že vraj tá reklama klame. Opatrne. Preberám. No? Teda, Milanko, paráda, poviem ti, že táto konečne nevyzerá jak obrázek z materskej školky. Však? Pán Alik, prosím vás, pozrite sa na nej, či na nej náhodou nie je niečo neobvyklé. Čo? Milan, že púšte farbu. Prosím vás, opatrne to nesmiete tak šúchať. Ale jak nešúchať? Že to je vážna vec. Púšťa farbu, no to by bolo fasa, keby mi začala púšťať farbu rovno peňaženke. No tak ja neviem, ako je to možné. Pozrite, tu som postupoval presne podľa toho, čo je tu napísané. Vymáchajte v chloridane striebri. Tom, prosím. Ukáž sem. Počkaj. Kde to je? Vymáchajte chloridane striebričistom. Ne striebritom, striebričistom. Ukáž. Milan, furt na teba musím dávať pozor. No. A fakt. Teda, pán Ali, vy máte oči ako orol, takže vymáchajte v chloridane striebri čistom. Takže počkajte, toto je chloridan striebri čistý, čiže... Odmerkuj. Tak. A už to bude v poriadku. No ale aj tak prosím vás sa pozrite, či tam nevidíte niečo neobvyklé. Okrem toho vyšúchaného miesta nevidím neobvyklé nič. Nie, tu. Pozrite, tu je miniatúra mojej hlavy. Ja Lupu mi daj, tam je lupa.
Prosím, tak sa dobre pozrite, spoza tejto vežičky vykúka miniatúra mojej hlavy, ja som si to tam dovolil dať, ale podľa mňa to môžeme nechať, lebo on si to aj tak nikto nevšimne, uvidíte. A Milan, čo tam tlačíš tvoju hlavu? Však toto sú veci na najvýš dôležité. Neblázni, kvôli tvojej drbnutej hlave ma ešte zatknú v trafike, ne? No teda ti povím. Ale ne, čo to tu vidím? Béla, kukaj. Normálne, že malí chemici malé chemické laboratórium majú a vyrábajú peniaze na monopoly. No ja vás nechcem trošku vám pokaziť srandu, kamaráti, ale ozajstné profesionálne laboratórium vyzerá úplne inak. Vy to chcete tlačiť na tamto malom hovne? Ako keby som ja išiel operovať kuchynským nožom. Sa doserem od toho zábavného prízvuku. Počúvajte, Béla, najprv si všimnite plody našej práce, až potom hodnoťte pracovisko láskavo, áno? No dobre, no tak ukáž to sem, daj to sem. Ale ja to nechytím do ruky, však si to mal v chémii. Počkaj. Daj mi one. Milanko, preber to. Tak. Jemňučko. Daj to sem. Tak, no. Ukáž, ale ja na to nevidím, daj mi niečo ešte. Tak. Ľubo. Ale fakt dobre. Pozri. To je plod vašej... Banán, pozri, že plod práce. To je Milan za tou vežičkou, ne? Ty kokos! A ja, že to je nejaký škriatek škaredý, schováva sa za tú vežičku, víš? A to je náš škrtek. Dobre, tu máš, ne? Banán, ty si neber títo veci do papuly. Počkaj, opatrne. Toto sú peniaze. Ty neber do papuly, keď máš výhrady voči bankovkám falošným. A dajte si čapice. Čapice si dajte. Ideme spustiť nový proces chemický. Stačí, aby padol jeden vlas do tých tekutín a celá séria bankoviek je prdeli. Takže môžem? Poďme, Milan, poď. Opatrne. Tak. Ja. Pozri, jak sa to sfarbuje. Preberám. Neverím. Prosím. To je čo? Čo je? Milan, dal si tam chloridan striebričistý? Áno, dal som tam chloridan striebričistý. Pozrite sa, z tejto fľašky Ježiši Kriste, to sa tu ako vzalo? Toto je moja fľaša? Milan, ty mi prečo kradneš chemikálie z ordinácie? Ja mu nič nekradnem z ordinácie, ja fakt neviem, ako sa to tu vzalo. Čo to je? Formaldehyd, pravý nefalšovaný, dvakrát pálený. Milan, ty čo si mal s labákou? Vždy jednotku. Kurva, tak mi potom prosím ťa povedz, jak ja môžem veriť slovenskému školstvu. Áno, mami. Čo? Však normálne sa zbál, ne? A keď budeš zbalená, tak mi zavolaj, mami. Áno, ja ťa odvezem ku Giske. Ale ne, tú nafukovacú posteľ si neber, prosím ťa pekne. Však tam môže spať u nej normálnej posteli z Gisku. Však jej muž umrel, ne? No, dobre, tak sa maj. Ahoj. No, pápa, zavolaj mi. Čakám, odvezem ťa, čau. Ja by som, ak dovolíte, rád pokračoval, ak vás to teda zaujíma. Tak na týchto fotografiách, ktoré som si vytlačil na našej farebnej tlačiarni, sú zábery z Múzea Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici. Áno, my sme tam boli s Katuškou na takom cyklistickom výlete, lebo, ako je iste známe, v Afrike, odkiaľ Katuška pochádza, je občianska vojna 350 dní do roka, tak som jej chcel ukázať, že aj u nás národ povstal proti fašizmu. A vás to vôbec nezaujíma toto. To čo je toto? To čo si ty dovolil? Mne vypnúť televízor? To kvôli čomu? To kvôli tým fotkám? Počúvaj ma sem. Ja ich normálne takto zeberiem a kompletne ti ich roztrhám. To čo je toto? No, to je práve stála expozícia zbraní z druhej svetovej vojny, viete? To je zaujímavé, paráda. že? No, áno. Sa mi ľúbi, dobrý je. No, a odkiaľ?
Veď vám to celý čas hovorím, to je expozícia zbraní, ktorá je umiestnená v Múzeu Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici. Tam sme boli s Katuškou na takej cyklotrase. A... Neverím, normálne. Sleduješ Walter PPK, rozumieš ma? Česká zbrojovka, 24, 27, toto není normálne. To pozri. Faust! Panzerfaust, on to miluje, no. No takže takéto veci oni majú v Banskej Bystrici. Áno, také. Áno. Takýto silný muničný sklad oni tam majú. No pôjdeme mi tam na exkurziu do Banskej Bystrice. Počkajte, pán Banán. Dúfam, že vás nenapádajú žiadne hlúpe myšlienky. Ale... Ne, mňa nenapadajú hlúpe myšlenky. Čo si? Ja len mám pocit, že tí zbrane, víš, sa hodia skôr k nám do garáže, víš? No, tam je sucho a teplo, víš? No, pozri, to je krása. Bonsoir à Ty kokos, toto čo je za šupu? Como sa va? Čo? Že ako sa máte? A však super, ne? Však som bola na nákupoch v Paríži. Ja viem, budem hádať, ak dovolíte. Vy ste si kúpili nové topánky. A čo ti drbe, Milánko? Však všetko mám nové, ne? Aj rifle, aj tričko. Ale ja mám taký malý problém, Milánko. Ja som bola na letisku. Tam som zbadala tento nenormálny opasok. No a mne tých 5000 eur nestačilo. No tak som si musela od Kvety liter požičať. No a teraz ich musím vrátiť. Máš? Nemám. My na tých peniazoch s pánom Alim stále iba robíme. Tak ja sa na to celé môžem vysrať. Tak ja si dobre, že nezoderem nohy na tých nákupoch v Paríži a vy si tu válate gule, alebo čo? Tak vidíte, Pipinka, krásne, voňavé ako z MBSky. No, hlavne, aby sa nimi dalo platiť. Pipina, kurva, mohla by si aspoň predstierať záujem o manželové koníčky. Jej, super! Rovno mi odrátaj 2 litre. Ale fakt, to je dobrá robota. Vidíte, Pipinka? Takto sa predstiera záujem. Veď tu už ani není ten škaredý krtek. Krásne, krásne. Ale tá farba to už drží konečne porádne. Drží to lepšie, jak oči slovenšie slipy. Pán Ali, ja myslím, že teraz nadišiel ten okamžik. Nech sa páči, máte slovo. Milá rodina, som velice rád, že Aliho ďalšia veľká myšlienka zachránila rodinu Molnárovcov pred biedou a strádaním. Odteraz slovo bieda vytesníme z nášho slovníka. No, takže už som zbalený, prišla som si len pre pár svojich vecí. Toto je moje, toto, aj toto, aj toto. Ale no tak, Margit. No tak, my akurát máme taký silný dôvod na oslavu a ja by som fakt nechcel, aby sme sa rozchádzali v zlom. Bela, povedz mu, že sa s ním vôbec nebavím. Ale Margit ti odkazuje, Kurva, že... Bela, počul som. Margit, no tak. Vždycky ste stáli pri nás, vždycky ste boli naše všetko. Vaša materskosť a váš Segedín svietili nad našou rodinou jak také slnko, čo nás drží pokope. A keď už teda musíte odísť... Ale, Alinko, veď ja v podstate ani by som nemusel... No keď už teda musíte odísť, dovoľte, aby som váš odchod do nového sveta trošičku vám tak vylepšil. Tu máte 3000 eur. Ježišmária, to ste kedy stihli zarobiť toto? To není dôležité, Margit. 3000 eur, aby ste tam vonku lepšie začínali. No, poviem ti, Ali, vyhodil si ma z domu. Veľmi si ma urazil a naštval zároveň. Aj vy ostatní ste sa zachovali teda pekne, to vám poviem. Ale za to, Alinko, musím ti povedať jednu vec. Že máš veľké srdce.
Aj keď si doslovný chrapúň. Všetko. Tak, držte sa. Dobre. Bela, vidím, že aj tebe je smutno, poď sa rozlúčiť. Poď. Margit, S Bohom. Margit, bude mi strašne chýbať. Ako som vám obvezoval krčové žily, a keď to už bolo hotovo, tak vy ste urobili takto nohou. A ja som mohol začať od znova. Ja viem. Už navždy s Bohom. Zajtra dojdem k tebe do ordinácie. Predpíšeš mi lieky, dobre? No, dobre. Milanko, ale moje zlato. Nepláč, poď sem, poď, buď aj lepšejšie. Poď sem, poď. No, upokoj sa, to víš, no ja si s Vitáloškou veľmi dobre rozumím. My si máme čo povedať, budeme sa rozprávať strašne veľa, no, dokonca hrať kanastu každý večer. No, a pôjdeme aj na Chippendales. Cítim sa ako 18-ročná, keď ide na internátnu školu. No, tak ja už idem. Tak spom. Tita Margit! Áno, moje. Kým odídete, Áno. nezabudnite si po skriniach pozbierať naftalín pre mole. Aha. No dobre. Tak, toľko k formalitám. Teraz poďme k peniazom. Milanko, z týchto peňazí dáš Banánovi na nové zbranie. Áno, ale nemusím mu hovoriť, že sú falšované však. Viete, ja si chcem ušetriť tú 15-minútovú prednášku, čo by mi dal. Dobre. Mňau. No. Moja mačička je hladná. Milanko, daj jej 2000 eur, jej daj. Mňau. A kurva, mačička je stále hladná. Dobre, Milan, daj jej 5000 eur. Ale už kus, mačka! Ali, nehraj sa toľko s tými peniazmi. Sústreď sa na svoju mačičku. Ali, čo si akože není zvedavý, aký darček som ti doniesla z Paríža? Mňau, mňau. darček? Predsa piercing, ne? Mňau, mňau. Ten piercing, no ukáž, či to stálo za tých 5000 eur, čo to stálo, ukáž. Není super? To je krásny, to je koleno toto. Potatinovi. Teta Margit! Margit, kurva, čo tu robíte? Nič. Len sa stala taká trošku nepríjemná vec. Dobrá, nepočká to do rána. No, asi nepočká. Ste odlúčení! Vidíte rukami na nohu! Kurva? Tak toto asi nepočká. Margit, čo sa deje? No nič, ja som došla na policajnú stanicu, lebo som si chcela nahlásiť prechodné bytom, ne ako k Vitáloške, tak som tam došla. No a? No nič, tak som zebrala ten formulár, že ho idem vyplniť, ale nemali tam pero. Ja som pero mala. No a? No, tak som teda vyplnila formulár a odnesla ho k okienku. No dobre, teta, potom ste čo urobili? No nič, tak som chcela zaplatiť kolok. Jak som tak platila, hovorí, pani, vy máte falošné peniaze. Hovorím, ja a falošné peniaze. Ja nenosím falošné peniaze, ja nepoužívam falošné peniaze. Kurva, jak na to došli?
No a potom mi povedali, ste zatknutá. Tak som sa vyšmykla, zdrhla som im, ušla som až sem domov. Opakujem, vidíte s rukami nad hlavou. No kurva, teta, to jak ste ušli, keď nás našli? Ja som si tam zabudla občanský preukaz. Pán Ali, všade vonku sú... Čo? Ale úplne všade sú fízli, ale úplne všade. Kurva. Dajte sa! Nemá význam klásť odpor. Vidíte von s rukami nad hlavou. Kurva, jak to, že nás nikto neupozornil na nich? Margit platila na fízlici falošnými peniazmi a nechala tam občanský preukaz. Čože? Vy si zo mňa robíte prdel snad, ne? Moja mamka platila falošnými peniazmi? No kde? Musíš si ju hovoriť. Ale kurva, banán, prepáč, že sa nevrátime do tvojich smutných detských návratov. Musíme riešiť situáciu vzniknutú. Dones tie zbrane, čo si kúpil. Lenže pán Banán žiadne zbranie nekúpil. No, lebo Milana prekúkol a on, že za falošné kupovať nebude, no? Nemoralista. Presne tak. Kurva, čo si ty už komplet drbnutý? A čo teraz spravíme? Čo, vyjdem von s rukami a budem kričať, že dole, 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 dole? Toto je posledná výzva. O 30 sekúnd začínáme ofenzívu. Ja ti dám ofenzívu. A čo keby sme sa radšej vzdali, podľa mňa dostaneme nižší trest? Ale, Obeles, prečo? Poď, pomôžeš mi. Poď. Tak. Ja som sa totiž to zariadil. Po svojej linke. Ja nebudem za falošné peniaze nakupovať. Berte zbrane, poďme rýchle. Pre Boha. Dávajte, rýchle, berte. Ste nakoniec to múzeum fakt vykradli? To je jedno. A čo teraz? Čo? Jednotka nastúpiť! Pripraviť sa na výsadok! Do útoku! Vpred! Hotovo! Všetci sú preč. Tak. Vy svinia jedni policajské! Že viete, jak som sa aj zlákla? Sorry, mám alergiu na pušný prach. Na zdravie. Banán, to čo je, kurva? To boli slepé náboje? Tak tento jeden článok mi vo vedomostiach ešte chýbal. Už chápem, prečo bolo Slovenské národné povstanie potlačené. Banán, kurva, si ty normálny? Si ty normálny? Tak ty nám doneseš zbrane so slepými nábojmi? Ja som ich neskúšal. Kurva, tak on ich neskúšal. A neskúšal si radšej zobrať naše krásne vytlačené euráše a kúpiť za ne normálne zbrane? Ali, a není to vlastne jedno, či sú slepé alebo neslepé? Veď, že na policajtov stačili aj tieto. Ale to je fakt. Viete, aké poučenie z toho plyne? Víte vy, aké poučenie silné z toho plyne? Že keď ste ale fakt vysoko, nepotrebujete ostré náboje, aby sa vás policajti báli. A Ali sa začína cítiť kurva vysoko. Potrebujem tabletky na srdce. Margit, a čo vy tu robíte? Som úplne hotov. Vitaloška ma vyhodila z domu. Víš, Bela, katastrofa.
Vraj ona pod jednu strechu z takú osobu, čo má falošné peniaze a tlačí falošné peniaze, ona nebude. No, to ste teda dopadli, Margit. Ale počúvajte, mne sa nechce zdať, že by Ali súhlasil s tým, aby ste sa vrátili ku nám. Ja môžem sa vykašľať na nejakého Aliho. Áno, ktorý to sám zapričinil. Sám to zapričinil. Postrčil mi falošné peniaze. Áno. A ja teraz ako vyzerám pred mojim vlastným synom. Ma odsudzuje. Šošo ma odsudzuje. No, ale počúvajte, mňa by fakt strašne teraz zaujímalo, že čo nás akože prezradilo. Lebo tie peniaze boli dokonalé. Počúvaj ma, ty si čo dokonalé? Tu máš. Tu ja ti ukážem hneď. Dokonalo samo. Tu máš a pozri sa. Na, to len debil nevidí. Jak nevidí, veď pozrite. Farba sa neošuchuje. Hologramy sú tam, kde majú byť, čiže sú OK. Áno. A dokonca aj pod ultrafialovým svetlom je všetko v poriadečku, no. Chlapci sa namakali na tom. Namakali. No, to len debil na 20 eurovku dá vodotlač Klementa Gottwalda zo 100 korunáčky z roku 1979. No. Škoda, že je jednostranná. Takže ja som si musela požičať od Kvety, no takže dlhujem ešte 1000 eur. Máš? Nemám. My na tých peniazoch stále s pánom Alim robíme. Tak ja sa na to celé môžem vysrať. Tak ja si dobre, že nezožerem nohy na nákupoch. Milanka, ja mám taký malý problém. No, ja som bola na letisku a tam sa zbadala tento nenormálny opasok. No, a mne už papula neslúži. Nevydarený český pornoherec. Du bist super, tut mein Udo, ja. Ja. Sputzi Uzi. Helga. Sehr gut. Zajtra môžem ísť zubárovi s mojím vtákom. Ako všetci víte, v Smolenicách na zámku je halloweenska party. Na ktorú my ale nejdeme. Ale pôjdeme a tam si nájdeme starého Šoša. Ja som vedel, Alinko, že ty vždy vymyslíš kurecký dobrý plán. Milanko, rozdaj masky. Prepáčte, ale ja akurát nerozumiem, čo s tým mám spoločné ja. Akože čo? Však ste Šošova manželka, predsa, ne? Nič sa vám nestane, Lenka. My len potrebujeme pritlačiť na starého Šoša, aby prestal strieľať našich chlapcov. A je to nevyhnutné? Prčko, pekne dones pani Šošovej lečo a segedy. Všetko to dáš pani Šošovej, aby pani Lenka ochutnala, čo sme pili a jedli my. A potom pochopí, že to nevyhnutné je.